Dobrý deň, milí diváci. Vítam vás pri sledovaní relácie Kreslo pre hostia. Dnes máme v štúdiu slovenskú olympioničku a viacnásobnú majsterku sveta Janku Dukátovú. A keď sa pýtate, čo má Dukátová spoločné s Devínskou, tak je Slovenka, Bratislavčanka, väčšine pri vode a niekedy aj pod vodou, podobne ako Devínska Nová Ves. Ahoj, Jani. Ahoj. No, bola si niekedy v Devínskej? Bola som niekoľkokrát. Naposledy, čo si tak najviac pamätám, bolo, keď sa otváral most. A ešte som bola aj na Devíne minulý rok pozrieť koncert, takže sem tam, sem zavítam. Ale niekedy sem dokonca prídem aj po Dunaji, lebo sem tam mám tréning, kedy padlujeme z Karlovej Vsi hore prúdom a dopadlujeme až k Devínu, otočíme sa a ideme späť. A spravovala si niekedy Moravu? Aj Moravu som spravovala, ale to už bolo veľmi, veľmi dávno. To som ešte bola dieťa s celým vlastne klubom. Nás vyviezli hore na Moravu, tam sme nasadli. Neviem presne, v ktorom mieste sme nastúpili na rieku. Išli sme Moravu vlastne okolo Devína a až dole sme zase došli do Karlovej Vsi, kde máme lodenicu. A to, jak trénuješ na tom Dunaji, to je, je to nebezpečné? Lebo ako z môjho pohľadu ako laika sa mi to zdá ako nebezpečné. Tak viem, že keď som začínala, tak mamina z toho mala vždy stres, že chodíme na ten Dunaj veľký a že lode tam chodia tak, ale ako tam, keď sa to dieťa naučíte základné pravidlá, čo ako, čo robiť, čo nerobiť a keď samozrejme vie plávať v prípade toho, že by sa prevrátilo, tak ja si myslím, že je to úplne OK a pre mňa v dnešnej dobe je, to považujem za tréning na tichej vode, pretože my jazdíme ináč na divokých kanáloch alebo divokých riekách, takže ja na Dunaji jazdím hlavne v zime, keď sú tieto divoké trate uzavreté, trať v Čuňove napríklad a robím aspoň kondičný tréning na Dunaji alebo na zátoke v Karlovej Vsi. Stala si sa prvou ženou v histórii, ktorá vystúpila na stupienok v dvoch disciplínach, K1 a C1. Mne sa to stále pletie. Môžeš mi povedať, že čo je kanoe a čo je kajak a ako to funguje teda? Tak mojou hlavnou disciplínou vždy bol kajak. V kajaku sa sedí, čiže nohy sú v kajaku vpredu a máme dvojlisté pádlo, čiže zaberáme na obidvoch stranách. No a kanoe je taká novšia ženská disciplína a keď ju otvorili, pre mňa to bola obrovská výzva, pretože mne sa to vždy páčilo pozerať sa, jak muži jazdili na kanoe. A keď otvorili pre ženy túto kategóriu a boli prvé majstrovstvá sveta, tak som sa rozhodla, že to skúsim aj ja. Dva roky som sa na tom pripravovala. Rozdiel je v tom, že v kanoe sa klačí, takže nohy sú vlastne zložené pod a pádluje sa iba na jednej strane s jednolistým pádlom. Je to technicky veľmi náročné a je to hodne iné ako kajak, takže trvalo mi, kým som si zvykla a naučila sa tie jednotlivé manévre robiť aj na kanoe. No a potom som vyštartovala na tých prvých majstrovstvách sveta a tie som vyhrala. A vtedy som nejako dosiahla úplne to, čo som chcela v tom kanoe. A blížila sa olympiáda a kajak bol vtedy jedinou olympijskou ženskou disciplínou. Takže som kanoe už tak zase odložila bokom a už som sa sústredila zase na kajak. Ale bolo to pre mňa strašné spestrenie prípravy a veľmi mi to pomohlo aj v kajaku. Myslím, že sa to veľmi dobre doplňa, takže aj teraz sem tam vyrazím na kanoe a trochu si potrenujem pre zmenu na tom. Áno, a je to už aj olympijská disciplína? Teraz je už ženské kanoe, prvýkrát sa predstaví na olympiáde v Tokiu 2020, čo je tiež veľmi lákavé, ale uvidíme. Myslím, že v rámci tréningu to sem tam budem skúšať a potom sa neskôr rozhodnem. A dá sa robiť aj, že súťažíš v obidvoch tých disciplínach? Určite áno, hlavne pre mladé baby je to dneska už taká skôr aj samozrejmosť, že tie, ktoré sa im páči kanoe, tak idú skúšať obi dvoje. Máme aj v našom športe zopár príkladov veľmi dobrých pretekárov, ktoré dokážu ísť oboje, tak ako som ja šla v tom roku 2011. A je to možno ťažšie pre tie staršie pretekárky, ktoré nevyrastali na tom kanoe, sa tak ako keby adaptovať na obidve disciplíny. Samozrejme, fyzicky je to náročnejšie, náročnejšie pre to telo. Ale myslím, že je to akože fajn doplnok. A tá trať ostáva rovnaká? Musíš okolo tých bránok ísť presne ako na kajaku? Hej, zatiaľ je to tak, že je tá trať rovnaká. To znamená, že pre tie kanoistky to oveľa náročnejšie zvládnu tie bránky. Na tom kajaku je to ľahšie. No a tak niekedy majú s tým problém. Kedy si začala vlastne s vodným slalomom? Ja som mala 11. Ja som predtým robila nejaké športy, ale vždy sa mi páčilo, všetky športy ma bavili. Čokoľvek som skúšala, tak to bolo pre mňa najväčšie hobby. No a potom som raz skúsila, dostala som sa do Karlovej Vsi, do klubu, išla som hneď prvýkrát na vodu a to ma úplne očarilo, to bol piatok. A ja som sa nevedela celý víkend dočkať, kedy bude pondelok a znovu pôjdem na tréning. Takže to bolo, ako u mňa bolo veľmi rýchlo rozhodnuté, že pri tej vode budem. A pre mňa je tá Karlova Ves a tie zátoky tam, to bolo
proste niekde sa plaviť prírodou, to bolo niečo nádherné, ja som vyrastala v meste, ale trávili sme vždy víkendy niekde v lese, na chate, mm-hmm. mali sme aj chatu v Senci pri jazere, takže ja som bola zvyknutá byť v prírode a to, že som každý deň po škole mohla takto utiecť do takého prostredia, z toho centra mesta, tak to bolo nádherné pre mňa. Mm-hmm. Takže ja som hneď si privykla na tú lodenicu, na ten kajak. No a potom ja som asi 3 roky jazdila v tej Karlovej vsi a vtedy sa otvoril kanál v Čuňove. Ja som sa tam bola pozrieť s maminou a so sestrou. Ako iba sme tam boli obyčajní návštevníci a keď som to videla, že sa dá ten kajak aj na tej divokej vode, v tých veľkých vlnách a pereach, ja som bola úplne očarená a som v tom momente sa rozhodla, že tak ja idem prestúpiť do vedľajšieho oddielu, pádlovať viem, stabilitu mám na tom kajaku, že chcem to robiť na divokej vode. Uh-huh. A rodina je športovo založená, aj súrodenci športujú, alebo? Sestra potom postupne tiež sa dala na tento istý šport, aj sme dlho aj spolu súťažili, aj spolu sme na majstrovstvách Európy, do 23 rokov získali medailu v tímovej súťaži. Ale nemáme akoby profesionálnych športovcov v rodine, mm-hmm. ani akože v nejakej hlbšej rodine a už vôbec nie vo vodnom slalome, takže tak to nejako náhodne prišlo. Áno. A sestra ešte súťaží, alebo ju už sestra už potom kvôli škole musela postupne upustiť, ale chodí si stále zapadlovať v lete do Čuňova, mm-hmm. takže sem tam ideme spolu na vodu. A ty si vlastne dlho súťažila s Elenou Kaliskou, aj čo sa týka olympiády, aj na všetkých tých majstrovstvách sveta, Európy. Máš aj ty teraz nejakú takú súperku, rivalku slovenskú? Že to tak sa ťaháte navzájom? Momentálne je taká situácia, že vlastne Elena stále ešte jazdí a stále ešte sme spolu v reprezentácii, ale potom je tam taká väčšia diera, aj veková. Jednoducho trochu nám chýbajú pretekárky, ktoré by nejako nasledovali tú moju vekovú kategóriu. Máme veľa junioriek alebo takých pretekárov, ktoré práve prechádzajú z juniorov do tých seniorov. Nemajú ešte takú výkonnosť, aby dokázali jazdiť svetovú desiatku alebo svetovú pätnástku, ale akoby sa v tej svetovej konkurencii postupne, ak vyštartujú na svetových pohárov alebo na majstrovstvách sveta, tak sa tam etablujú a získavajú skúsenosti. Takže teraz je taká trochu pauza, akoby generačná. A musíme trochu počkať, kým sa dotiahnu. Lebo potom tam máme veľa, veľa báb. Ano. Len sú mladé. Slovensko je mladá krajina a máme veľmi silný ten vodný šport. Myslíš, že čomu to teda pripisuješ? No úplne hlavné je asi to, že máme na Slovensku dve trate. My sme malilinká krajina, máme dve trate v Liptovskom Mikuláši a v Čuňove pri Bratislave, čo je obrovská výhoda. Sú to trate, ktoré akoby voda preteká prirodzeným spádom, že sú pri priehrade, pretože dneska sa už stavajú kanále, kde voda cirkuluje, akoby normálne ich pumpami vyťahujú do štartového bazénu, čiže je to tak na princíp takej fontány, čo sa točí dokola. A to sú trate, ktoré sú aj finančne veľmi náročné. Tam tréning pustiť tú vodu na hodinu. To by na Slovensku neprešlo jednak. A jednak ani to není výhodné, pretože vy nemôžete si akoby povedať dopriať toľko tých hodín tréningu kvôli tým finančným nárokom tej trate. Kdežto u nás tá voda, povedzme, teče tých 10 mesiacov alebo 9 mesiacov skoro stále a máme tým pádom fantastické tréningové podmienky a to je úplný základ, takže to je veľká výhoda. No a potom tým, že máme aj pretekárov, ktorí sú olympijskí víťazi, olympijskí medailisti, medailisti z majstrovstiev sveta, tak pre tých všetkých mladých je to akoby vidia, že áno, tento šport sa na Slovensku dá dotiahnuť na absolútnu svetovú špičku a na olympijskú medailu. Takže myslím, že to je veľká motivácia. Uh-huh. Ako vyzerá tvoja sezóna napríklad tento rok, keď si mala 2017, ako vyzerala? Tak táto poolympijská sezóna je vždy trochu taká špeciálna v tom, že po olympiáde príde taká dlhšia pauza, aj ten tréning akoby na vode začína neskôr v tej sezóne, že je také prirodzené pre to telo po tých 4 rokoch vypätia si trošku akoby povoliť z tréningu. Čiže ja som v tejto sezóne sa sústredila hlavne na tú druhú polovicu, vedela som, že zo začiatku roka ešte nebudem v takej forme po tej pauze a presne tak mi to aj nakoniec vyšlo. Ono málo kedy takto vidí, že ak si to naplánuje ten pretek, tak to aj dopadne, ale pre mňa to dopadlo skvelé, pretože som bola na stupňoch v celkovom hodnotení svetového pohára, som bola tretia a druhá som bola na mestosách sveta a to bol vlastne záver našej sezóny. Čiže som bola úplne maximálne spokojná a vlastne všetko mi vyšlo takmer, jak som si predstavovala. Koľko pretekov má svetový pohár? Momentálne má svetový pohár 5 kôl u nás. Uh-huh. Väčšinou sú všetky kola v Európe,
A majstrovstvá sveta akoby tak kolujú po svete. Tento rok sme mali v Európe, ale budúci rok napríklad sú v Brazílii, v Riu, na Olympijskom kanáli. Čiže tie majstrovstvá sveta sa snažia tak viacej cirkulovať po svete, aby boli sem tam aj v zámori. Všimla som si, že keď som pozerala tvoje fotky, že sa tam stále opakujú tri tváre s tými tvojimi súperkami, že stojíte na stále podobné dievčatá na tých stupňoch víťazov, že čím to je? Tak v našom športe je to tak, že kto je na tom technicky dobré a dokáže aj psychicky nejako si udržať tie nervy pod kontrolou, tak dokáže sa adaptovať na viacero tých tratí, pretože my súťažíme každý víkend na inej trati a tá divoká voda je všade úplne iná. Tie vlny majú inú silu, iný sklon, ten prúd má inú rýchlosť, takže my sa vždy musíme adaptovať. No a kto je na tom technicky dobre, tak dokáže sa rýchlo adaptovať na tieto jednotlivé zmeny trati. No a tento rok to tak jednoducho vyšlo, že som stála s tými istými babami na stupňoch víťazov. Bola to Austrálčanka Jessica Fox a Nemka Ricarda Funk. A možno to v budúcej sezóne bude zase inak, ale bolo to taká milá zhoda náhod, že sme sa aj na majstrovstvách sveta nakoniec stretli na stupňoch, len sme si pomenili poradie. Áno. To, že trénuješ skoro každý deň, tak to nám je jasné. Aj na vode, alebo v posilke. A ako sa ale pripravuješ psychicky napríklad? Máš nejakú špeciálnu prípravu? No, je pravda, že určitú dobu som robila aj psychologickú prípravu, pretože mala som možnosť trénovať v diagnostickom a tréningovom centre v Rakúsku, kde som sa naučila, kde som sa stretla aj s psychológmi, naučila som sa niektoré veci a tie som potom nejako aplikovala do svojej prípravy. Je to hlavne koncentrácia, dokázať akoby aj v stresovej situácii ostať koncentrovaný na tú úlohu. Veľakrát sa takéto tréningy dajú robiť aj rôznymi hrami, či už na počítači, na mobile. Potom používam sem tam aj taký prístroj, ktorý dokáže kontrolovať akoby tú mieru relaxácie. Pretože veľmi dôležité aj v hociakej každodennej situácii, ktorá dojde v bežnom živote a vôbec to nemusí mať nič so športom, akoby nenechať sa podľahnuť emóciám a dokázať ostať akoby racionálne rozmýšľať, uvoľniť sa a dokázať celé telo uvoľniť, pretože psychika je strašne naviazaná na fyzickú stránku. A ono aj v športe to extrémne dokáže ukázať, že pokiaľ ten pretekár na pretekoch akoby psychicky je pod tlakom príliš a nedokáže to uvoľniť, tak normálne tie svaly ako nepracujú tak, jak by mali, tie nervové príkazy, ktoré prichádzajú z mozgu, neprichádzajú a tým pádom sa rozbije ten timing a už sa dá minúť bránku trebárs. Mm-hmm. Takže toto je strašne naviazané, treba robiť na obi dvoch stránkach. Ono samozrejme oveľa viacej sa robí na tej fyzickej, ale sem tam treba aj trochu na tej psychickej. A ako pokutu. Vyzerá tvoja zimná príprava? Tak cez zimu, ako som spomínala, jazdím na Dunaji, na tichej vode. Potom robím kondičný tréning, či už stacionárny bicykel, beh, bežky. Určite absolvujem jedno, dve sústredenia na bežkách. A potom fitko. To je u mňa celoročne veľmi pravidelný tréning. A takmer každý deň trénujem niektoré ľahšie cvičenia a potom do toho komponujeme ťažšie cvičenia. Takže fitko každý deň skoro. Videla som, že natáčaš videoblogy. Sú veľmi zaujímavé z rôznych častí sveta, také akčné. Že, kde prišla táto myšlienka? Kedy? No, ja som akože aktívna na sociálnych sieťach, ale už asi pred 1,5 rokom teda mi začal môj tréner a manažér naznačovať, že mali by sme ísť aj formou videí, pretože teraz je to veľmi in a všeobecne teda YouTube je stále populárnejší a populárnejší aj čo sa týka videí ako videoblogov. No a tak sa nejako zhodli tie okolnosti, že teda tento rok som sa rozhodla, že skúsime robiť tieto tzv. Vlogy. A využili sme vlastne na to, jednak to, že cestujeme po svete a každý ten vlog je z inej časti sveta, jednak to, že ten divák alebo ten, ktorý sleduje moje vlogy, môže sa dostať veľmi do zákulisia, či už svetového pohára, majstrovstiev sveta, môže vidieť, ako to prebieha tesne pred pretekmi, po pretekoch, čo. A myslím si, že niekedy sa dostane aj do súkromia viacej toho človeka, že v tom videu sa zachytia iné veci ako na fotke, na Facebooku alebo na Instagrame. Takže sme skúsili, že či to bude zaujímavé pre ľudí si pozrieť aj takou inou formou zmapovaný ten život profesionálneho športovca. Dala si sa nahovoriť aj na inštruktážne videá, čo sa týka tvojho športu.
A stále stúpa sa tá sledovanosť. Vieš, kto sú tvoji ako nasledovateľi alebo tí, čo ťa pozerajú, diváci? Tak táto myšlienka zase ako spojení aj s tými vlogmi, ale hlavne spojení s tým, že som už niekde smerom ku koncu svojej kariéry a je, tak som si uvedomila po Riu, že je čas aj trochu šerovať tie vedomosti a tie moje skúsenosti, ktoré mám. Tak som sa rozhodla, že budem robiť aj také inštruktážne videá, kde jednak je technika jazdy na kajaku rozobratá v rôznych častiach, rôzne jednotlivé prvky. A potom posledné, čo som robila, tam vlastne rozoberám moju prípravu pred štartom, ako presne vyzerajú posledné 2 hodiny pred štartom. Takže sme sa rozhodli, že aj niečo akoby odovzdať tomu športu. A tí diváci sú jednak akože bolo to hlavne určené pre mladých, pre pretekárov začínajúcich, aby videli, čo ich čaká v budúcnosti, jak sa môžu vylepšiť. A takisto aj pre krajiny, ktoré nemajú také dobré zázemie ako my v tomto športe, ale chcú sa zlepšovať, nemajú dobrých trénerov, tak môžu aj vďaka takým videám na YouTube nejako vylepšiť svoje schopnosti na kajaku. No túto tvoju aktivitu si všimla aj Medzinárodná kanoistická federácia a ponúkli ti cestu do Kostariky. Áno, aj vďaka týmto videám vznikla tá myšlienka, že keď už sa snažím takto akoby zdieľať tie svoje skúsenosti cez YouTube, tak mi ponúkli možnosť, že či by som nešla zdieľať svoje skúsenosti s kajakármi v Amerike, hlavne z Južnej Ameriky, na majstrovstvách Ameriky, ktoré boli na Kostarike. Bolo to po sezóne, takže pre mňa to už bolo vlastne oddychové obdobie, tak som sa rozhodla, že idem tam a bolo to veľmi milé, mala som takú skupinu asi 6 kajakárov, chlapci, dievčatá. A oni boli pomiešaní z rôznych krajín, z Mexiko, Argentína, Brazília, veľa, v podstate hlavne Stredná a Južná Amerika to boli. No a trénovali sme spolu priamo na tej Kostarike pred pretekmi a bolo to skvelé. No, pre mňa to bolo aj výborné také odreagovanie a aj si myslím, že to bolo prospešné pre obe strany. Mm-hmm. Tam sa jazdí na prírodnej rieke, že aký rozdiel medzi tými prírodnými riekami a tými kanálmi? To je obrovský rozdiel. My dneska už trénujeme, aj súťažíme snaď výlučne iba na riekach, na umelých tratiach. Čiže z riek sa akoby ten šport presunul na betónové koryta a tu na Kostarike sa samozrejme súťažilo v divočine, v prírode, na rieke. A hlavný rozdiel je v tom, že tie prekážky v tej rieke a to koryto je veľmi odlišné. Keď sa buduje moderná trať, tak je to jednoducho hladké koryto, poukladajú sa tam také prekážky, to sú kvázi také bedničky, je to akoby taká skladačka, čiže sa to dá aj poprehadzovať kedykoľvek. A ten charakter tej vody, ako tá sila tej vody, tie jednotlivé vlny válce sú trošku odlišné. Čiže pre mňa, keď dojdem na tú prírodnú rieku, ako viem tam jazdiť, ale je to veľmi taký odlišný pocit. Uh-huh. Veľmi som si zvykla už na tej umelej trati, aj že som vyrastala v Čuňove na umelej trati, tak lepšie sa mi jazdí na umelej trati, čo sa týka akože maximálneho výkonu. Na druhú stranu, ako ten zážitok byť v prírode na tej vode, to je niečo nepopísateľné, takže pre mňa je to vždy pekné, keď sa dostanem aj na prírodnú rieku. Uh-huh. Je tento šport nebezpečný? Myslím si, že není až taký nebezpečný. Tak, jak vo futbale bývajú zranené kolena, u nás to bývajú zase ramena. Ale veľmi príležitostne sa stane nejaký taký vážnejší úraz. A tým, že jazdíme aj na tých umelých korytách, na tých umelých tratiach, tak tie majú hladké dno, takže tam aj keď sa pretekár prevráti, tak je to úplne v pohode. Kdežto na rieke, a ja som to zažila v roku 2002, keď sa šli ešte majstrovstvá sveta na obrovský divokej prírodnej rieke vo Francúzsku v Bourg-Saint-Maurice. Ja som sa prevrátila v skal na tom úseku a vtedy som tam chytila nejaké kamene do tváre pod vodou. A jak som došla do cieľa, rovno ma brali do sanitky poopravovať, pozažívať. Takže to bol môj ako keby taký najhorší zážitok. Mala som ho hneď na úvod, to bol krst ohňom. Boli moje prvé veľké seniorské majstrovstvá sveta. Ale toto sa jednoducho na prírodnej vode stáva, ale na tom kanáli to je veľmi málo pravdepodobne. Plánuješ v budúcnosti byť trénerkou? Si to vyskúšala teraz na Kostarike? Ani neplánujem, ale je pravda, že som ani neplánovala, že budem športovkyňou, takže ťažko povedať, čo budúcnosť prinesie a uvidíme. No. Ano. Tento rok si dostala aj pozvanie do Japonska, to som sa dozvedela na tvojom vlogu, že kvôli čomu si tam išla?
skolaudovať trať? Tak, no boli sme v podstate, bola to taká malá inšpekcia, išli sme tam šesťčlenný tím zo Slovenska a boli sme sa, bolo to pozvanie z japonského ministerstva zahraničných vecí. Urobili nám tam krásny 5-dňový program, boli sme pozrieť, ako trénujú Japonci na tých tratiach, ktoré majú, ale to sú všetko prírodné na riekach, ako sa buduje hlavne olympijská trať pre Tokio 2020, to bolo pre mňa strašne zaujímavé vidieť, kde ten kanál bude, aké bude mať parametre. Jednoducho už teraz akoby byť v obraze pár rokov dopredu. No a potom takisto sme navštívili Japonský inštitút športu a vlastne hlavné tréningové centrum. To bol obrovský zážitok a mať aspoň desatinu z toho na Slovensku by bolo famózne pre nás. Je to obrovský komplex, kde vlastne jednak bývajú, stravujú sa, majú tam vlastnú nemocnicu, tréningové centrum, diagnostické centrum. No je to fantastický komplex. Takže videli sme z toho, jak Japonci majú tréningové podmienky po tej športovej stránke. Popri tom samozrejme sme zažili niečo aj z kultúry. Zaujalo ma to čapované pivo od spodku. Áno, videli sme aj úplne ako to pre nás nepochopiteľné veci. Ako, keď sme videli, jak načapovalo to pivo do toho pohára od spodu, tak mi sa nechcelo veriť. Sme museli dať ďalšie, lebo to sa človek nevedel diviť. Mňa by zaujímalo, že ako to potom asi uzavreli, že aby to nevytieklo. To bolo fascinujúce. Ako mňa vždy fascinujú veci technologické a technické, ako fungujú, takže toto bol jeden z takých tiež zážitkov z Japonska, ale bolo krásne vidieť Japonsko, pretože to bola krajina, kde som sa vždy chcela dostať. Nikdy sme tam nemali veľké preteky a toto bola príležitosť ho navštíviť asi tým najlepším spôsobom, pretože keď niekam cestujeme na preteky, tak je strašne málo času niekam sa dostať a hlavne energie, pretože šetríme energiu na preteky a po pretekoch cestujeme domov. Ale tým, že to bolo po sezóne, že to bol doslova taký skôr výlet a návšteva tých rôznych častí Japonska, tak to bola ideálna príležitosť konečne spoznať aj túto časť. A sú Japonci dobrí pretekári? Majú dobrých pretekárov odnosu slalomových? Tak Japonci majú hlavne pretekára Takuyo Hanedu, ktorý sa presťahoval pred nejakými 10 rokmi na Slovensko. A on je na Slovensku? A on tu trénuje a vlastne má aj slovenského trénera a aj vďaka tomu, ale samozrejme hlavne vďaka svojej takej húževnatosti, to dotiahol na olympiáde v Riu na bronzovú medailu, čo bol taký famózny úspech pre Japonsko a celkovo Áziu, že to bola prvá kajakárska medaila v Ázii. No tak to je japonsko-slovenská boto medaila. Je to taká japonsko-slovenská medaila, presne tak. A vďaka tejto japonsko-slovenskej spolupráci sme sa dostali aj my vlastne na tento trip do Japonska. A tak ja mám veľkú zásluhu na tom, že sa to celé zorganizovalo. Áno, pozerala som na to video, že on celkom slušne hovorí po slovensky už, aj spieva slovenské pesničky. Fantasticky, ako v priamom prenose pomaly v televízii je schopný zaspievať slovenskú pesničku. Úžasné. A výborne, hej, takže Tako je už taký poloslovák. Olympijské hry. V Londýne si bola 6. v Riu už 4. Chystáš sa aj na ďalšie olympijské hry? Alebo? No, bola by som veľmi rada, keby sa mi podarilo ešte do Tokia kvalifikovať a byť v takej forme, aby som mohla o tú medailu bojovať, pretože v svojej kariére som dosiahla vlastne všetko, čo sa v našom športe dalo a chýba mi jedine medaila z olympiády. Pre taký šport, ktorý je vlastne olympijským športom, je najcennejšia vec tá olympiáda, samozrejme. Takže ak by som mala tú príležitosť ešte raz zabojovať, tak by som sa veľmi tešila. A pokúsim sa ešte teda vydržať tie 3 roky makať a uvidíme, či to vyjde. Ako tráviš Vianoce ešte, napovedz? No, tým, že som letný šport, tak mám to šťastie, že cez tú zimu si to dokážem tak vlastne časovo naplánovať, že počas Vianoc som doma, nie som na sústredení niekde a to je pre mňa akoby také oddychové obdobie, kedy jednak som s rodinou viacej, jednak kedy si aj užijem slovenskú stravu, aj samozrejme všetky dobroty, ktoré ku Vianociam patria. Takže pre mňa také výborné oddychové obdobie. A veľakrát, keď som doma na tom gauči, aj mi ľúto tých športovcov, niektorých zimných, ktorí doslova priletia domov deň pred štedrým dňom a už odlietajú na nejaké ďalšie preteky. Takže v tomto má letný šport výhodu. Videla som, že aj pečieš, si poriadny pedant, že aké druhy koláčov dávaš? No, od malička s maminou sme piekli, takže to mi ostalo tak v krvi, každé Vianoce pečiem a moje úplne najobľúbenejšie sú samozrejme vanilkové rožky, to musí byť. Potom lepené linecké kolieska, to vždy robíme s rybezlovým džemom, medvedie labky
A čo mám strašne rada, je to nepečený, volá sa to u nás uliky a je to veľmi populárne v Čechách, sú to také teda také konické, akoby stromčeky, nepečený koláčik. Aha. A to mám strašne rada. Takže to tiež, to robíme väčšinou tak, že sestra svoju dávku, ja svoju dávku, lebo to sa nedá akoby nejako podeliť, to vždy zmizne veľmi rýchlo. Áno, súťažíte, že kto má krajšie koláče? To nie, pretože my vždy delíme, povieme si, toto chceme tieto Vianoce piecť, podelíme si, kto čo robí a tieto tzv. Uliky, tak to každá svoju várku. Každá sama pre seba, áno. No a ešte povedz, že či dodržiavate nejaké vianočné zvyky? Čo je u vás zvykom doma? No možno ako v porovnaní na dedinách je oveľa viacej tých zvykov. Ja som vyrastala v Bratislave, tak to sme my vždy teda dodržiavali, že sme rozkrajovali jablko, že sme mali šupinky z kapra pod obrusom a možno ešte nejakých pár drobností a to je asi všetko. Ale vždy mávame kapra a šalát. To dodržiavame. Neprechádzame na nejaké iné ryby alebo rezne. Takže to je pre mňa, na to čakám vždy celý rok, na toho kapra, na toho sa teším. Áno, to aj ja. A polievku máte akú? Kapusnicu. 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 Už od detstva, ako pre dieťa, ja som nejako tú rybaciu, otec vždy urobil aj rybaciu, ale ako dieťa som vždy chcela kapusnicu a moja sestra tiež. A nakoniec tá rybacia sa vždy urobí, ale odloží sa na neskôr a na štedrý večer si dáme kapusnicu. A ešte sa chcem spýtať, že či máš nakúpené darčeky, ako, alebo či keď už chodíš po tom svete, tak už to riešiš počas toho roka, ako niektorá. Práve, že väčšinou nie. Ja tento rok som si vravela, že keď tak veľa cestujem, takže by som to mala poriešiť. A nakoniec som nakupovala tu doma, ale som na tom lepšie ako minulý rok, takže som spokojná. Samozrejme nemám všetko, ale som na tom lepšie. Dávaš si aj nejaké predsavzatia do nového roka? No, ja si predsavzatia nikdy nedávam. Ja si akoby dávam predsavzatia vtedy, keď cítim, že je to potrebné. Ono, športovci sú väčšinou takí veľmi cieľavedomí a disciplinovaní, že vedia, že keď toto chcem dosiahnuť, tak toto musím urobiť. Takže nenechávam to nejako ja na január, na 1. január, ale keď je to treba v priebehu roka, tak sa snažím zmeniť veci, ktoré si myslím, že by bolo dobre zmeniť. A rada sa aj na Vianoce preješ, alebo na to si dávaš pozor? Musíš si strážiť váhu? Ja si ani nemusím veľmi strážiť váhu, pretože veľakrát zistím, že ja mám za ten deň väčší výdaj ako príjem, takže nejako nerobí mi Vianoce problém, že by som sa bála, že priberiem, ale samozrejme, ja som aj zvyknutá jesť zdravšie veci a my strašne málo napríklad vyprážame to výnimočne 2-3 krát do roka a tak, takže ja je tak na Vianoce, ako neprežnem to s nejakými nezdravými vecami, pretože ani na to nemám chuť, nie som na to nejako veľmi zvyknutá. No, čo by si popriala našim divákom, alebo aj sama sebe, že čo je pre teba také najdôležitejšie na tie Vianoce a do toho nového roku, čo ty si najviac vážiš možno? Tak ja určite ako športovec si najviac vážim zdravie a to je to, čo rozhoduje o mojej kariére, o mojom živote, o tom, koľko dlho vydržím v športe, takže určite prajem každému, aby to jeho zdravie bolo najlepšie, aké môže byť, aby mohli viesť zdravý život, mali dobrú životosprávu, aby si mohli dopriať veci, ktoré im urobia radosť, ale ktoré ich zároveň udržia zdravým a fit. Ďakujeme, Janka, za krásny rozhovor. A vás, milí diváci, pozývam zase o týždeň na Kreslo pre hostia. Dovidenia.